Začínaš cvičiť vo fitku a chceš sa naučiť správnu techniku drepu z tyčov? V tomto videu sa to spoločne naučíme krok po kroku. Takže činka je správne nastavená, v správnej výške, vôjdeme po činku. Činku si nastavujeme tak, aby bola v oblasti vrchnej časti trápezu, šírka úchopu o niečo širšie ako sú ramená, pevný úchop, palec vpredu, vystúpime zo stojanu, 2 kroky vzad. Tu si nastavujeme postoj, minimálne na šírku ramien, komu vyhovuje širšie, môže aj širšie, špičky smerujú mierne do strán. Dáme pozor na spevnený chrbát, hrudník hore, lakte, asi v takejto pozícii. Smerom dole robíme nádych do brúška, pomaličky prechádzame do drepu, dávame pozor na centráciu kolien a s výdychom pokračujeme hore. Opäť nádych smerom dole, pevné kolena, chodidla celou plochou na zemi, výdych hore. Vykonávame zhruba 10 až 12 opakovaní v 4-5 sériách, kde sú 1 až 2 série rozcvičovacie a 3 pracovné. Ak chceš viac takýchto návodov, napíš nám do komentára, ktoré cvičenie ti máme vysvetliť na budúce. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.